Vítam vás pri sledovaní ďalšej videorecenzie na YouTube kanáli pda.sk. Do redakcie sa nám dostal na pár hodín nový iPhone 6 Plus od spoločnosti Apple. Jedná sa o 16 GB variantu v zlatom prevedení. Takže poďme sa spolu pozrieť, čo sa všetko skrýva v bielej uhladenej krabičke a akými rozmermi a parametrami tento tabletfón ovplýva. Krabička je čisto biela, po bokoch nájdete logo Apple a nápis iPhone a z vrchnej strany je bílý sok v podstate iPhoneu a zo spodnej strany je popis vlastne aká varianta sa v krabičke nachádza. Po otvorení krabičky sa na vrchu nachádza hneď samotný smartfón. My sme mali zapožičanú od známeho variantu biela so zlatou a keďže nejde o testovací model, tak náš známy si už na vrchnú stranu, čiže na stranu displeja, nalepil tvrdené sklo, aby ochránil svoj displej. V prednej strane smartfónu dominuje 5,5 dotykový multi-touch displej s LED podsvietením a technológiou IPS, ktorý má rozlíšenie 1920x1080 pixelov. Bohužiaľ po bokoch sú zbytočne hrubé rámiky. Nad displejom sa nachádza reproduktor, nad ktorým nie je dobre viditeľný snímač približenia a po ľavej strane sa nachádza vedľajší fotoaparát s rozlíšením 1,2 megapixela. Na spodu pod displejom sa nachádza hlavné ovládacie tlačidlo, ktorého súčasťou je aj snímač otlačkov prstov. Na spodnej hrane smartfónu sa po pravej strane nachádza reproduktor, v strede sa nachádza Lightning konektor na pripojenie datového kablu alebo nabíjačky. Na ľavo od neho máme mikrofón a vľavo je 3,5 mm jack. Na ľavej strane, alebo teda ľavej hrane, máme tlačidlo na prepnutie do vibračného módu alebo tichého módu a pod ním sa nachádzajú tlačidlá na pridávanie hlasitosti alebo uberanie hlasitosti. Na pravej hrane sa nachádza tlačidlo na vypnutie a zapnutie telefónu a pod ním sa nachádza slot na uloženie nano SIM karty. Z vrchnej strany smartfónu nenájdeme nič a zo zadnej strany na ľavom a hornom rohu sa nachádza 8 megapixelový fotoaparát s optickou stabilizáciou obrazu, ktorý dokáže natáčať Full HD videa a takisto slow motion videa. A po pravej strane je ďalší prídavný mikrofón a LED dioda, ktorá slúži ako vlastne LED blesk. Ďalej v krabičke nájdeme nejaké tie manuály a samolepky s logom Apple a následne stereo slúchadka. Tieto stereo slúchadka hodnotím ako fakt jedný z najlepších slúchadiek na trhu, teda štandardne dodávanými ku smartfónu. Ďalej sa tam nachádza nabíjačka, dátový kábel alebo teda kábel na napájanie z jednej strany s USB konektorom, z druhej strany s Lightning konektorom. A tiež sa tam nachádza taká kovová ako keby spinka na vyťahnutie šuflíka, do ktorého sa vkladá nano SIM karta. Čo sa týka rozmerov iPhone 6 Plus, tak iPhone 6 Plus patrí so svojimi rozmermi jednoznačne medzi tie najväčšie smartfóny na trhu. Výška je 158,1 mm, šírka je 77,8 mm a hrúbka je 7,1 mm. Celková hmotnosť iPhone 6 Plus je 172 gramov. Priestor na to, aby telefón mal priaznivejšie rozmery a tým pádom sa aj lepšie držal v ruke, a tu je, stačilo by, keby Apple zapracoval na zúžení rámikov okolo displeja z ľavej a pravej strany, ale hlavne na zúžení vrchnej a spodnej časti okolo displeja. Inak celkové prevedenie, dizajn a kvalitu spracovania, takisto použité materiály hodnotím veľmi kladne a telefón ohýbať nebudeme, keďže ho máme požičaný od známeho. iPhone 6 Plus je osadený procesorom s čipom A8 so 64-bitovou architektúrou. Čo sa týka operačnej pamäte, tak je 1 GB. Myslím si, že bohate postačuje, nakoľko operačný systém iOS 8 je asi najodladenejší operačný systém v smartfónoch. Telefón, ktorý máme my k dispozícii, mal internú pamäť 16 GB.
a iPhone 6 Plus nepodporuje pamäťové karty. iPhone 6 Plus má špičkový displej, jeho jemnosť prekročila 400 ppi, aktuálne je to asi najlepší displej na trhu. Čo sa týka podania farieb, tak tie sú naozaj perfektné, kde čierna je čierna a biela je príkladne biela. Pozorovacie uhly na priamom slnku sú tiež skvelé a displej je 100% čitateľný a perfektne funguje aj senzor, ktorý sníma okolité svetlo a prispôsobuje v podstate viditeľnosť na displeji. iPhone 6 Plus vie zobrazovať obrazovku aj v režime landscape, to znamená, že keď preklopíte iPhone na šírku, tak sa vám vlastne usporiadajú ikonky na šírku, tak ako je to pri iPadoch. 8 megapixelový fotoaparát s optickou stabilizáciou nielenže vie točiť Full HD videa a jeho kvalita je perfektná, ale dokáže aj v podstate okamžite preostrovať z blízkych predmetov na tie vzdialené alebo naopak zo vzdialených na tie blízke. iPhone 6 Plus má veľmi veľa funkcií. Jednou z nich je napríklad aj odomykanie telefónu cez Touch ID, čiže pomocou otlačku prsta, čiže nemusíte tak používať pinko. Taktiež dvojitým poklepnutím na Touch ID sa vám displej posunie dole, to znamená, že dočiahnete jednou rukou aj na tie aplikácie, ktoré sú hore, a zase dvojitým poklepnutím sa posunie hore, to znamená, že dočiahnete tie spodné aplikácie. Okrem toho si môžete displej nastaviť tak, že budete mať o jeden riadok viac. To znamená, že namiesto 5 budete mať 6 riadkov, to znamená, že budete môcť na úvodnú obrazovku dať o 4 aplikácie viac. iPhone 6 Plus má Bluetooth 4.0, Wi-Fi, Wi-Fi hotspot, NFC a taktiež podporuje LTE, čiže 4G sieť. Pri natáčaní videorecenzie na iPhone 6 Plus som mal po ruke aj svoj iPhone 5, takže sa môžete pozrieť na veľkostné porovnanie, kde iPhone 6 Plus sa mi zdá oproti iPhone 5 obrovský, s tým, že iPhone 5 mi pripadal ako detská hračka, ale zase iPhone 5 sa ďaleko lepšie drží v ruke a dokážete ho ovládať jednou rukou, čo iPhone 6 Plus nedokážete a musíte ho ovládať dvomi rukami. Čo sa týka systému a rýchlosti, tak jednoznačne iPhone 6 Plus má systém rýchlejší, aplikácie sa otvárajú ďaleko rýchlejšie. To, čo sa do tejto videorecenzie nezmestilo, si môžete prečítať na pda.sk, kde o pár dní vyjde článok a samozrejme prinesieme ešte viacej videí, kde bude porovnanie iPhone 6 Plus s iPhone 6 a s iPhone 5, po prípade aj 4, pokiaľ sa nám podarí zohnať. Ďakujem za sledovanie tejto recenzie, v prípade, že sa vám páčila, nezabudnite dať palec hore a budeme radi, keď sa prihlásite na odber nášho YouTube kanálu. Majte sa!